Všetci, vítam vás pri pokračovaní z vegánskej série Návery. No, ja už som si postavil nejaký barák, zatiaľ také menšie a ja som myslel najprv, že si urobím niečo menšie, aby som tu mohol staviať proste. A potom vlastne domýšľam, že asi mi to aj také bude stačiť, keďže to je vegánska, že nebudem tu mať spinov, rockdrakeov a tak ďalej a baziliškov, aj keď aj na to by mi to stačilo. Počkaj, to si vezmem. No, taký baráček som si postavil. To sa mi nepačila táto rovná plocha, tak som tu začal robiť nejakú väžu. To som nechcel, chcel som zobrať tie kryštály, čo už zmizli. Mám už vyrobené terminály a elektro... No a nejaké veci zo elektro... Electronics, no neviem, jak sa to volá. Electrical, tak. Ja proste urobil som si aj chladničky, generátor tam je. A terminály, pretože mal som polymer z kraba, zabil som karkina. Mám to nahraté, neviem, možno to tu potom suniem niekde. Tak keďže som mal ešte ten polymer, tak som si povyrábal tie veci. Tu som sunul takto chladničky. Taký malý barák, myslím si, najprv som myslel, že iba na začiatok a potom ho ešte rozšírim alebo urobím nový, ale asi zatiaľ stačí. Mám tu manekina, pretože už som začal si hrať aj tú svoju druhú hru, akéby. Tam pri jazere, kde budem vlastne aj mesožeravých témovať, takže vyhodím sa, trošku mi to tu strčí, ale hej, nemám ho kde dať inde. Proste zložím si veci u manekina a cez posteľ prejdem. Vidím tam Revengera, žiaľ, tu ich nemôžeme témovať, tam som si témoval jeden párik Revengerov. No, ale zapal som nahrávanie, pretože tam na druhej strane je 174 medveď a je taký do modra, takže... Ja ho nebudem ešte užívať, aj tak ich ešte nemám na bridenie a tak ďalej, ale som povedal, že keď tu nejaký bude, ako vravil som, že budem pomalšie s tými diami, aj čo si témneme a užívať, ale samozrejme, keď nejaký bude, témnuť ho môžem, pretože zase tak často sa tu nevyskytujú. Aspoň teraz je prvý taký dobrý level medveďa, ešte taký pekný do modra. Ja som bol vlastne iba na med, pretože tu mám na tej konštrukcii, ak som vravil, spawnutý včeli úľ, čo sa vyberá skvelo. A... To už som potom ťažil železo, išiel ďalej a tam som videl toho. Dal som tu týchto páriť, ale nemám ešte, zatiaľ som dal iba trošku benzínu urobiť. Po prípade, keď budú mi rásť títo, tak zatiaľ mám tú ropu len z... aj tu je. Akože na nejaký čas mi aj toto vystačí už, hej, ale zatiaľ mám len z... Len z týchto... Z tých trilobitov ropu, aj čo som mal, aj čo sa neminulo na výrobu, tak to som dal teraz zrobiť na benzín. Vyrobil som si teraz pušku, pretože medveďa kušou zabijeme, skôr než uspíme. S lukom to ide tak, že už sme to uspávali s kamošom aj s lukom, ale to sme stále čakali, potom nech sa dolieči a dali ránu a tak ďalej. No bolo to obťažné. Takže puška je najlepšia. No, karkina som tak zabíjal, tu som sa s ním naháňal, pretože keď som bol aj v strede, tak on ma hitol. Takže som sa s ním nejak tu naháňal a 114 level bol, nebola nejaký topový, takže super. No je, aký pekný bulbdog. 174, ale už ich mám dosť, ale mohol by som do zbierky si tejmnúť, ešte uvidím. Hej, tu je tento včeli úľ, čo sa vyberá super, neviem, či už sa môže vybrať. Je, už môžem, hej. To vezmem a vôbec mi to nedá žiadny hit, keďže som hneď vo vode. Takže dneska asi kým tu je, pretože my pri reštarte mám nastavený reset dinov a oni sa resetnú sa aj tie úle. Takže dneska to budem asi využívať. No ja som vlastne takto, vybral som úľ, tu som vybral to železo a išiel som ďalej a tam som uvidel toho medvedíka. No ja už som si urobil tejmovačku, urobil som to také vyššie, aspoň teda z týchto strán, pretože keď ho tam uspím, tak ho obkolesím samozrejme na výšku, aby sa mi k nemu náhodou potom nedostali nejaký revengery, keby náhodou sa sem zatúlali. Akože dosť sa tu motajú, aj tie revengery, tu je dosť veľký problém. To aj so stegom bude mať na nich problém. Ale uvidíme. No, tam je... Áne, tam je, oho, tu sú dve medvede už. 168 a 174, tu je tento. Ale popravde, počkať... 205, majú rovnaké damage. No, to je jedno, je, ale je modrý, ja kvôli tomu som ho skôr chcel. No, poď. Tak. Musím si tu trošku nadbehnúť. Ej, on je dosť rýchly, som zabudol. Au, au. Tak, super, jednu. Tamten je dosť ďaleko na to, aby sa na nás nagroval. Neviem, či nemám zobrať už teraz tie rampy, pre istotku, pretože motajú sú tu raptory a všetko možné. A hneď asi aj uzavriem.
takto na väčšiu výšku. Na ňo stačí samozrejme na jednu výšku, hej, táto. Tie steny on neprejde, teda pokiaľ zo zbehu to nepreletí. No, tak si ho tu uspím, hneď mám medik nejaký. Ale aký modrý, pekný. Ja si ho chcem tajmoť, hodím si ho do terminálu, samozrejme, nech tam je, potom niekedy, možno keď sa naskytne nejaká samica, tak si tajmnem. A samozrejme neskôr, keď pôjdeme do modrej, tak to pôjdeme asi už na ňom. No ďalej by som chcel dneska chrobákov, už som si tam nachystal aj do jedného terminálu, som dal krysy a dal som nech sa zbierajú bobky. A viem, že chrobáci sú v modrej, ale aj okolo modrej sa niekedy spavnujú. Ja by som chcel sa zájsť pozrieť tu na kraj. Tu na keď pôjdeme ďalej po túto konštrukciu, aké by pozostatky toho portálu. Aj tu niekedy hore zvyknú byť chrobáky, tak chcem to omlknúť. Po prípade pôjdeme tam ďalej. Mám vybridenú krysu už v slote, ja som si teraz neviem, už som témol aj do páru, už som to spomínal. Tak krysu mám vybridenú. Hej, vidíte, že s tými HPčkami je na tom tesne a skúšou by už bol dead. No dobre. No, chceš 6 medov. Ja mám u seba 5, čo som teraz vybral, ale tu vyberiem ďalší úľ. Tiež som ho už vyberal, ale tomu, že už sa bude dať. Ja už môžem, okej. Okay. Teraz sa nebudem plaziť, aj tak tu nie je rovina. Tak to len tak nejako zbehnem do vody a počkám, ich sa despawnú. A tak si sa nám tu skapala, takže samozrejme si vezmem kožičku. A využívam zatiaľ, čo sa dá, za tej kože nemám tak mraky. Takže keď mám príležitosť, zbieram. Ja zase som si nevzal žrádlo. Ja som ho mal, ale teraz som sa relogol, aby som bol na sluchátkach, aby som mohol nahrávať, aby mi to nešlo z reprákov. A tak som si vyložil žrádlo a nejak som zabudol si ho znova zobrať. No nevadí. No vlastne, no aj tak by mi trebalo ešte bobky zobrať. Môžem aj tento, aj keď sa mi asi pokazí dovtedy. Dobre, takže hodím do ňoho, je dosť na kraji, dúfam, že ho tu môžem takto nechať, počkaj, ešte to urobím takto. A toto vyhodíme. A dobre, nechám ho, nech potom kľudne zožere ten med, veď nevadí, tu med si nazbieram v pohode. A hlavne už keď budem mať jeho, tak to nebude problém. Keby bola táto samica, tá 168, tak potom, alebo by som prestavial, alebo postavil vedľa druhú témovačku. A hneď by som išiel aj po nej, samozrejme. Ale ešte by som ich neužíval. Tu hore je Stego... Počkaj, on spí, alebo je mŕtvý týto. Ale tu je malý level Stega, som videl. A aj tak to bol samec a tuším, že aj ja mám samca, takže... Sakra. Už ide po mne, že? No tak, tu sa to dalo vyskočiť, nie? Musím skúsiť z tejto strany. Ja. A on je dead. No tak si vezmem kožu. Zajímavé, že ho nevyžrali. Neviem, či ich niečo vyrušilo, alebo... No dobre. A tuto šupneme do vody. Ne, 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 ne. No, už som sa zľakol, že to ešte nedoskočím. Dobre, kožu teda, či vlastne kožu. Železo teraz nebudem ťažiť, to si môžem naťažiť aj mimo záznam. Ale doplávame si na bejsku, zoberieme si nejaké bobky, hlavne to žrádlo, hneď sa aj nažeriem. A vydáme sa tu na popri modrej popozerať ešte. Do modrej ešte sa neodvážim. Akože odvážil by som sa, preletel by som to, ale prebehol teda, nepreletel, aj nedoslovne. Ale zatiaľ sa tam, nemám ani takú potrebu sa tam vydať. Ja som si zatiaľ neurobil ani tie cepiny, ani krídla, čo už by som asi mohol, ani neviem koľko, ale až mal by som tu mať dosť modrých gemov na tie krídla. Ale to by chcelo nejaké brnko, lebo to žere durabilitu potom, keď plachtíme. A uvidíme, no. A Revenger. Taký zeleniučký. Tak myslím, že takého zeleného jedného som si tejmol aj tam v tej nie vegánskej sérii, no čo som si teda ja začal hrať, nie séria. Zatiaľ som si tam tejmol len pár Revengerov a to je všetko. Ešte som ich ani nebridil.
Teda, ak som sa zapal, tak som prišiel hrať sem, bo som prišiel pozrieť, čo tu máme naspavnované, aby sme niečo natamovali. A chcel by som toho stega aj najprv si nájsť do páru a s ním trošku pobehať. Skválne, ja sa poviem pozrieť vlastne, čo ja mám vlastne za stega. Asi, keď sa nemýlim, tak mám samca. No, mne to zbaštíme. Ja vlastne môžem zobrať všetko. Pretože... No počkaj, kde to mám? Tu na... Jo, mám samca, takže mi treba samicu. Jo, tému som si aj kuličku, celkom pekná, ale potom, ak budem mať až samicu, ho pobridím a ona. Týchto som bulldogov dával podľa statu, nedával som podľa farby, aj keď som mohol. Dával som staminu a ten damage, ako nejde o ten damage, ale keď sa nemýlim, tak ten damage robí ten rozsah. Hej, to je ten rozsah svietenia, akože damage. A toto je asi najväčšia kapacita, čo mám zhruba v základe, 1100. A ten má akýby damage najväčší, hej, tu charge, ten range, no, na svietenie. Počkaj, asi si opravím toto. By som mal aj všetko, ale hej, tak nehorí mi to. No, vezmem si odtiaľ bobky, tu som to nastavil, už tie krysy, pretože z nich aj tak nie sú ani vajci, ani nič, takže... Ich som tu dal. A neviem, či mám, tu mám ešte previesť. Asi tú pušku teraz tu môžem vyložiť, to teraz nebudem potrebovať. Aj tie rampy. A že si tu narobím poriadky. Zatiaľ som toto popravde tak narýchlo trošičku iba nahádzal. Takže ešte len som sa večer presťahoval v podstate. No a mohli by sme, je tam drop, ale popravde tu v tých dropoch občas sa stane, že je tam niečo dobré, ale hrozne málo. Ale mal som si aspoň cepiny spraviť, aby som vedel vyšpolať tu na toto. No, mohol by som vyhodiť krysu, ale ona aj vo vode je pomalá ešte. Ale tak hodím si ju. No, znamenie levliky. Tu. Asi aj pôjdem na damage. Ona má dosť dobrú úpravu váhy na to drevo, takže tam nosnosť tiež nejak extra nemusím. No, mal by som tak otúľať, ale potom všetky tie kamene ničia sedlo. A keby som mal už nejaké legendárne, tak v pohode, ale... Ja by som mohol tieto zabíjať, tie lobity. No ale tomu sa budem venovať zase mimo záznam. Ani nejakú ropu ešte nazbieram. Ah, ale keď už ho mám takto cestou. A teraz neviem, či ho mám vyťažiť asi takto. Ja. Inak tú ropu dávajú tak random, niekedy vôbec. Ja som chcel, tam bol bulldog nejaký pekný, ne? No dobre, potom, už ich mám dosť. Oni tak random dávajú tú ropu, niekedy vôbec, niekedy 12, niekedy 24, niekedy 30. Počkať z tego, mám teda samicu, že? Wow, 180 samec. No, možno, že aj jeho tu potom do tej témovačky natiahnem, keď sa tej mne medveď. A nevadí, že už samca mám, ale potom som budem mať na výber nejaké staty. A ďalší samec, samý samec, ale tamten mal 250 damage v základe, karno. Ale by sme mohli s tou krysou sundať, len sa musím mu natočiť predom, lebo on potom... Tak krysa má problém trošku s tým zatáčaním, no. No, kožu si vezmem, samozrejme. No, meso zbieram, akože zbieram, už mám dosť, čo sa týka na to použitie, čo chcem, vlastne len na tú... len na kozkazené meso zbieram. Ale zbieram ho zatiaľ, aj nech mám proste. Potom na tie recepty. Aj vlastne budem musieť aj niečo napiecť a premyšľal som vlastne, či potrebujem piecť a robiť si vôbec tie granule, či budem, že na čo ich vlastne budem potrebovať. Aj to sú také taštičky, batohy, ako notesy, ale teraz to asi nepotrebujem. No, ja som trošku odbočil z cesty, než som chcel, ale nevadí, to ideme aj tadiaľ tam. No a tu na, ono občas sa tu spawnuje Megalosaurus, čo už je dosť nepríjemné. Nerad by som potom, aby mňa sundal a potom popri tom fajte, aby keď mi bude fajte s krysou, aby niekde nespadlo a dole. To by bol už problém potom. Aj, tu megalosauri, aj rockdrejci sa tu naobčas vyskytujú, aj, takže treba dávať bacha. Už som videl, že aj tu si robia ľudia bejsky. Ako vyzerá to tu fajn. Ako mohli by sme aj my teraz, inak tu je problém s vodou, ale... Ale keďže my tu máme vlastne zapnuté to, že Spusko vie tú vodu vlastne získať zo zeme odkiaľkoľvek, takže
to by šlo ono urobiť bejsku. A tu potom sa dá rovno skákať s Rook Drakeom alebo s krydlami až do červenej zóny alebo do modrej. No nič tu nevidím, ja si asi zapnem teraz to zvýrazňovanie dinu pre istotu, aby sme ho nemysli, keby náhodou. No to som nechcel, pretože ľahko by sa tu dal mysnúť. A tam som dokonca nevidel toho Iguanodona, že je... A je tam chrobák! Je dobré, že som si to zapol, no už by som ho myslel. Aspoň sa mi zazdalo teraz, že som videl tu chrobáka. Nie, to je slimák. No, ten by nám tiež bodol, ale nemám ešte koláčiky na ňo. No tak akurát na toto by nám trebalo variť, no teda pestovať zeleninu na tie koláčiky. A premyšľam, čo vlastne by som chcel ešte potom na... Že či budem potrebovať to kýbl vôbec, aj že či si mám robiť to sušené meso. Pretože steak ja v pohode tejmneme aj na bobule. Ankyla ani neviem, či budem tejmovať tu. No uvidím. Tak asi si urobím tam potom záhradku už, ale keď už budú aj tak chrobáci, tak to není problém. No, pôjdeme ešte taďal popri tom a uvidíme, kam sa dostaneme. Uvidíme, či nejakého chrobáka nájdeme. Problém by boli revengeri, títo tým krvácaním, taký dobrý pek. Ešte troch by asi zvládol, keby sa mi nejaký nezasekol za zadkom, ale problém je, že oni sú tu už niekedy aj také spojené peky, 5, 6 a tak ďalej. Slimák. Zase slimák. Keď som chcel slimáka, tak by tu nebol. A to je Megalosaurus. Škoda, že to nie je urobené tak. Asi by nám to moc uľahčilo hru, si myslím asi, no ale... Ja už som to raz spomínal, že keď to bolo tak, že keď máme nejaký druh dina, takže napríklad, keď začneme fajtiť teraz, a tu je krysa, že by nám prišla na pomoc aj, že vlastne sú z jedného druhu, aj keď táto je tejmnutá, ale tak predsa nie, ako divoké si pomáhajú. Tak keby aj táto. A zase takisto, keby sme boli napríklad na Revengerovi, tak aby ostatné Revengeri na nás aspoň neutočili, aj keby nám moc nepomáhali. Ale aby aspoň na nás neutočili, aj keby, že tak je to jeden druh, nie? Tak akože, aj keď títo sú vychovaní, ale... No jo, ja viem, ako už to je také iba, no ale... Bolo by to zaujímavé, si myslím. Stega. Ja by som sa mohol vydať, aha, tu máme samicu 174, ale ja to Stega si asi urobím už mimo záznam, ja si tu buď prídem, buď postavím si tú tejmovačku, alebo zoberiem so sebou, a ja tu ho natiahnem, uspím, chvíľu počkám a proste, no proste ho tejmnem. No, chrbáka by som chcel, hlavne kvôli tej rope, pretože dá sa tu potom získavať samozrejme ropa ešte, ale buď dole v červenej, tuším, že je, hej, tam je určite, alebo hore na povrchu. No a žiaľ, ja bez Rook Drakea to bude mať obťažné. A za toľko veľa ropy sa tam nedá nazbierať, že by som si dal jednu výpravu tam dole. A že si nazbieram a budem mať na hodne dlho pokoj. Tam je to problém. A hlavne tam je, čo aspoň ja viem, kde je tam ropa dole pri tom jazere, tak tam ani není cesta, chodník. Hej, akože potom tam treba s Rook Drakeom vyskočiť hore, takže neviem, no. Tam je Bulbdog. No, tu máme prvý vstup do modrej. Ja sa len tu tak z kraja nakúknem. Neviem, či sa mi chce ísť teraz cez tú rieku, lebo tam je kopu sami Karkino, sami Spino. No a dole do modrej určite sa mi nechce. Nemám tu ani svetielko za prvé, takže tí namelesáci by nás asi zožali. A ja si myslím, že ešte je skoro, no ako nie je skoro, ale ešte nechcem ísť do modrej. A kozička, to je ten ďalší svietiaci, na ktorého som zabudol minule. Jak som na ňu mohol zabudnúť? Tie si samozrejme natejmujeme. A keď popravde Bulbdog je asi najlepší na to svietenie, myslím, že má najväčšiu charge kapacity. No, tak tu môžeme trošku nakúknúť. Ja, tu majú chalani bejsku. A už tam vidím dve spina, dve karkina. Ono, pokiaľ mám niekedy niečo rýchle, tak tady len prebehnem, si ani nevšímam, teda väčšinou keď chodím na spinovi aj. A keď už nejak spím alebo čo, tak tady len preletím. No, on je rýchly dosť, ešte naberem vo vode ten buff. Ale popravde nechce sa mi s tým. Akože, keby som sa s tou rolletou roloval,
tak v pohode, ale ona vo vode sa zastavia a je hrozne pomalá, tak to nechcem riskovať. Viem, že chalani majú aj ryprov už. A takých červeno-zelených krásnych. A na rypra, no neviem, či sa vydať. Akože v tej, keby som robil aj video z tej druhej hry, čo hrám, mesožravé, ale... No, do vegánskej žiaľ nepatrí. Dobre, no ani som si nečekol toho medveďa vlastne, ak je na tom. Pozerám, že už ešte tak dvakrát si hryzňa je náš. Dobre, Arkolec, ja si toto strihnem. Nenašli sme, ešte som chcel natočiť, keby náhodou tú výpravu za tým chrobákom, že by sa nám zadarilo. Ale nie, to nevadí, ja to budem potom točiť ešte viackrát, či sa takedy nespavne na druhý deň a tak ďalej. A dobre, dám tu strih a uvidíme potom, do čoho sa ešte pustíme. Či do nejakého tamingu, alebo za nejakou výpravou. Tak už máme uspanú aj samicu, Stiga. Takže v ďalšom dieli už by sme mohli jazdiť na vybridenom Stegovi, čože super. Som to ešte mohol chvíľu počkať, nech mu vyplivne semiečko. Témol sa mi ten medveď, než som tam došiel, tak som sa otočil, pozbieral som témovačku samozrejme, zbalil som toho medveďa, inak mu padlo dosť hrozný damage. Ale čo už, ale je modrý. Tak som zbalil témovačku, vrátil sa sem, síce nemal som tam rampy, pretože tie som si vyložil na base, ale to som doťažil a vyrobil si rampy. A už máme teda aj tú samicu Stega. Premyšľam, že či to trošku presunúť, aby tu tak nestrčala vonku, pretože asi by toho niečo ju hitlo, keby sem prišlo. Ale ja to teraz chvíľu počkám. Niekedy klesne ten torpor. Nazbieram si tu, neviem koľko mám, možno že aj budem mať dosť tých bobulí už, keď ne, tak ešte doťažím s krysou. Asi aj budem musieť doťažiť ešte, pretože bude mi chýbať aj na to. Vlastne na ten taming, aj 162 medžu berisiek a mám polku. Takže ja si to tu doťažím s krysou teraz a nasačkujem ju, počkám, dáme jej toto. Asi pôjdem preč odtiaľ pre istotu, aby sa sem niečo nezatúlalo, alebo uvidím ešte. Dobre, Arkolici, ale toto ukončím. Takže máme medvedíka, v ďalšom dieli budeme mať už vybrideného Stega. Veľa sme tu toho nestihli teraz síce. Ale nemal som ani v pláne, nemal som ešte pripravené, že pôjdeme natáčať. Jak som uvidel iba toho medveďa, tak som si povedal, že zapnem nahrávanie. Tak som aj zapol a tak toto dopadlo. Budeme mať aspoň Stega. Super, tak na Stegovi už by som sa aj možno že vydal. Aj keď neviem, do tej modrej, no. On tam predsa len tí... Namelessáci, síce keby mať svetielko, no ale aj rockdrejci, megalosavri, no neviem. Ale najprv ešte máme čo aj pobehať po tej modrej. Môj cieľ bude teraz získať chrobákov, minimálne dvoch, troch, aby som mal ropu. Zatiaľ naťažím na tých lobitoch, čo sa dá. A uvidíme čo ďalej. Dobre, tak vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne. Čau.